máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, vážení diváci a vážené diváčky, ale aj milí poslucháči a milé poslucháčky. Politikár je tu po dvoch týždňoch opäť a musím povedať, že dnes sa budem o politických témach rozprávať so zostavou, ktorá je takým mojim splneným snom. Som nesmejte. Čo to vypovedá o tvojej schopnosti snívať? Veľa. Lebo totižto je tu vyštudovaný politológ a stand-up komik Matej Adámy. Ahoj. Naladený optimizmom, naplnený, nabitý, ako vždy. Láskavý človek, ako ho všetci poznáme. A zároveň je tu ďalší vyštudovaný sociológ. Takmer si urobila úvodzovky, sa mi zdalo. Nie, to som iba prštekol. Oni tam takmer aj patrili. Vyštudovaný sociológ Mako, ktorý je takisto stand-up komik. Ahojte. A tvári sa dnes trošku milšie. Ale to sa zmení. Akože látka nie je, bohuje ako vysoko, povedzme si otvorene, ale... Mám normálne tváre. Kde je problém? Nikde. Zásadne nikde. No, vidíš to. No. Ja len dúfam, že budeme schopní proste po tej histórii zemiakov akože zvýšiť trošku ten level, ale máme ťažkú hladinu, ktorú musíme prekonať. No, ale minulému týždňu dominovalo niekoľko tém a prvá bola, že to už je tak posledné dva týždne, je téma migrácie, alebo respektíve možno lepšie povedané utečenecká kríza, ktorá sa na nás valí najmä od maďarskej hranice. A na jednej strane sme tu mali politikov, ktorí teda sa tvárili, že to treba riešiť, treba zavrieť hranice, treba kontrolovať tie hranice, treba tam poslať vojakov, policajtov, armádu. Tá politická scéna sa roztrieštila. Už som tam roztrieštila na také dva tábory. A na druhej strane... Veľmi by som v tejto súvislosti nespomínal tábory. Keď len dva. Áno, dva sú OK. Dobre, tak dve také proti sebe bojujúce armády. To je lepšie? Rozhodne lepšie. Hlavne akože Sirčania to veľmi ocenia. Si ma predbehol, vidíš to? Máš tu dvoch inteligentov, si šlapu po vetách. Hneď od začiatku. Ale však vy sa dohodnete. No, ale teda a pointa je, že keď s tým ten parlament mal šancu niečo urobiť minulý piatok, tak vlastne schôdza, na ktorej sa malo rokovať o zrušení tzv. Toho čarovného papierika, ako to bolo niekoľkokrát skloňované, tak sa to nestalo, lebo Národná rada nebola uznášania schopná štyrikrát. Dva pokusy v piatok a dva pokusy boli v pondelok. Čarovný papierik, to nie je LSD. To by potrebovali menej. To je také jemné povolenie o tom, že sa môžu akože môžu zotrvať nejakých 30 dní na území Slovenska. Po LSD tiež človek nie je veľmi uznašania schopný, ale poďme ďalej. Ale zotrvaš 30 dní na tom istom mieste. Rozhodne. A nepotrebuješ potvrdenie, proste tam sadne. Keď sa skončí, vyriešili sme migračnú krízu v podstate. Iný papierik nám treba. No a boli aj niektoré incidenty s týmito utečencami, ktorí teda deklarujú, že sú predovšetkým zo Sýrie. Hoci teda sú tu aj obvinenia zo strany politikov, že to oni len tak hovoria, že sú zo Sýrie, oni sú vlastne odkiaľkoľvek. Myslím, že sa tam aj Južná Afrika spomínala a tak. Ale to tak, je strašné. Ale tak ako pokiaľ si pamätám, tak aj v Južnom Sudáne to není úplne... akože raj na zemi, na život. No aktuálne. Je viac miest, ktoré nie sú bohviaké, ale tiež neviem na základe, čoho je niečo lepšie alebo horšie. Vieš, že Sýria je lepšia ako Južný Sudán, alebo... Neviem. Takže... A teda nebolo úplne evidentne adekvátne postarané o týchto utečencov. Čo znamená čo?
Lebo že dostávali hrozne málo jedla, že boli naozaj tam hladní tí ľudia a tak, čiže nemali tam zabezpečené nejaké hygienické podmienky. Na to, že tam bolo 800 ľudí, tak akože ani prístup k toalete nebol taký, ako by si sme si v civilizovanej Európe predstavovali. Pozri sa, ja kedykoľvek idem na juh, tiež mám obavu, či dostanem najesť. Ja sa cítim ako imigrant, stačí, že idem natankovať do Galanty. Ja neviem, či odtiaľ odídem s benzínom, alebo na mňa niekoho zavolajú. A tiež proste toaleta široko ďaleko nikde. Oni by... Toto by mali sme my využiť, že nerozumieme Maďarom, nerozumieme Sirčanom, nech si to vyriešia medzi sebou a my tam budeme stať ako Slováci, že ja vám nerozumiem, ale OK. To je zaujímavá stratégia. Tak, však keď sme boli naposledy na team buildingu silných rečí, ja som nevedel, že či vôbec odtiaľ odídem. Billboardy, toho najkrajšie. Bola tam jeden kandidát, ktorý mal, že spolu sme silní s Y-om. Čo? A nikomu to nevadilo, lebo je to až druhý jazyk. Akože snaha bola, to je to hlavné. Mm-hmm. Bol to Gimeši? Nie. Nie, on... Bol to Foro? Ani ten, nebol to nejaký... Lokálny, hej? Hej. Taký nejaký lokálny hráč. Nebol to relevantný politik. Tak ako máš kráľa Zemplína, hen to bol princ Belej. Alebo... Fresh Prince from Belej. No, ale ako vy vnímate túto otázku? Akože je pravda, že Slovensko je tak vychtená krajina, že ani tí utečenci z tej Sýrie tu nechcú zostať. No, samozrejme. Akože to, myslím, že už neviem, kto presne to povedal, či policajný prezident, alebo kto, že vlastne väčšina tých utečencov, že tu nechce zostať. Že toto je vlastne len... Tranzitná krajina. Hej, tranzitná krajina. Akože čo, ja neviem, prečo to museli vôbec hovoriť. Lebo akože čo čakáme, že sa tu stovky utečencov zo Sýrie dostanú s tým, že môjim cieľom je usadiť sa v okrese Veľký Krtíš? Ja som nevedel, kde je Veľký Krtíš. No, nikto nevedel, kde je Veľký Krtíš. Som si to musel nájsť. Ako a ešte menej ľudí vie, prečo je Veľký Krtíš. Vieš, že... Maximálne stredný Krtíš, na najvyššie. Medium Krtíš. Ja si, akože, ak si môžem zakonšpirovať, lebo to ja tu rád celkom robím, tak podľa mňa za tým je nejaký úmysel, úkladný úmysel Maďarska. Ja neviem, že či za tým to chcú poslať, akože, že testujú, že či prejde jazda s lukostreľbou, alebo ako, ja neviem. Alebo pešiaci? No, pechota podľa mňa prejde. Ale nie sú tam toalety, takže... No a teda ty si myslíš, že si teda na tej strane, čo napríklad spomenul Bela Bugár u nás v analýzach na hrane, ale aj Lucia Ďurižný-Kolsonová, že to, že tam teraz mieria niekoľkonásobne väčšie počty migrantov, nie je náhoda, ale Viktor Orbán sa snaží pomôcť Robertovi Ficovi. Nemyslím si, že to je úplne takto. Je to jednoducho... Asi je za tým nejaký veľmi múdry politický krok, ale viem, že Maďari sú hrozne proti imigrantom, lebo akože podľa mňa to je ich také ego, že oni naozaj chcú byť jediní v Európe, ktorým nikto nerozumie. Takže oni len proste sa chcú zbavovať tých migrantov. Čak, ale to, že tu nechcú zostať, to nie je nič nové. O tom sa hovorilo, odkedy Angela Merkel povedala, že do Nemecka majú všetci dvere otvorené, tak ľudia, že to sme aj my, ten, môžeme tam ísť. A ona už tam dávno není, ale tá veta sa nemení. Oni len prechádzajú. S tým, že tako dobre, nikdy není príjemné, keď sa ti zrazu začnú zhromažďovať ľudia na hraniciach. Ukrajinci by vedeli pohovoriť všetky tie mierové cvičenia. A my sme to len tak, my tu cvičíme. Sice nikto nevie prečo, aj nás tu 100 tisíc, ale je to iba cvičenie v rámci mieru. Všetko z mierou, chápeš? Áno, jasné. To bol začiatok roka 2022, keď všetko vyzeralo ako cvičenie ešte. Ja by som sa zlákol, keby Poliaci zrazu vo veľkom na nás išli z hora. Sú to naši susedia, sú rovnako bielí, ale si nervózni, keď ich je tu zrazu viac. No, akurát to by nebolo cvičenie, ale nejaký väčší jarmok v Zakopanom. Ale ako, áno. Akože výmenný pobyt, že my tam chodíme na vajíčka, oni sem na varechy. Ale zase tam by museli prekonať tie Tatry, nie? Aj no to v tomto máme vždy výhodu, že tam jednoducho Poliaci prídu a zomrú, takže to by sa nestalo. A to nie Češi? Nie, oni si tak medzi sebou podávajú kríža. To je mierová misia.
To je česká diplomatická misia. Ja len tým chcem povedať, že nemôžeme sa čudovať tým obyčajným ľuďom, ktorí nesledujú, alebo teda jediné, čo sledujú, sú večer správy a cez deň Facebook, že keď zrazu vidia viac ľudí, ktorí nevyzerajú ako oni, tak z toho nemusia mať najlepší pocit, hlavne keď im mizne ovocie zo záhrad. Na druhej strane stále sú to ľudia, ktorí si povedia, že OK, asi idú zďaleka, no zrovna som tu nebola, keby som tu bola, tak ich možno ponúknem. Není to až taká tragédia. To, čo je tragédia, je ako tá téma vyznieva, ako sa s ňou pracuje v politickom boji, ale to je tiež rovnako staré ako Merkelová. No veď jasné, to je presne to, že parlament nebol uznášania schopný, aby vyriešil situáciu, lebo oni vlastne tú situáciu nechcú riešiť, oni chcú okolo nej len vykrikovať. A... Hej. A hlavne Richard Sulík, čo hovorí, že prijali by sme nesystematické riešenie. Čo je systematické riešenie? Strieľať? Ja som sa zastavila, lebo práve som chcela s niečím prikyvnúť a som, že na toto ja nechcem prikyvnúť nikdy. Ale napríklad odo mňa si tiež včera pýtal pán na Kamennom námestí večeru a nebol migrant, vieš? Ani utečenec. Klasický Slovák bez roboty. A si ťa si s niekým pomýlil, že vyzeráš tak milo. Nie, som ju išla samozrejme kúpiť. Okay. Ale to nie je systematické riešenie. Ja len hovorím, že vieš, že proste pýtajú si tí ľudia, no si hladný, tak si vypýtaš jedlo. No, si smedný a neviem, čo vidíš jablka, tak akože, no keď už si tak zúfalý, tak si tie jablka vezmeš. A hlavne, akože povedzme si, mňa na toto upozornila kolegyňa Janka Bito-Ciganíková, že koľko ľudí sa bicyklom proste presúša po Slovensku a tam si naberie kukuricu a tam si, vieš, otrhá jablka, no, hrušky, neviem čo, hrozno. No. Tak akože, vieš, o čom sa tu ideme baviť, keď u nás stále je takéto, že kolektívne vlastníctvo, že všetko je všetkých, no možno aj v tej Sýrii. No že presne, akože čo nám budú kradnúť našu úrodu, keď si ju máme kradnúť navzájom. Oni, tí migranti, nevideli video s Ficom, ako pláva v Dunaji a začne niečo tarať o mimovládkach, ako náhle sa suší s tým uterakom. Posledným dýchom hovorí, že my sme súverení. Oni keby vedeli, že táto možnosť tam je, tak by si dobre rozmysleli, či vôbec do tej vody vstúpiť. Myslíš možnosť, že budú musieť preplávať Dunaj? Alebo... No, lebo zjavne podľa toho šotu je zvýšené množstvo exkrementov v hlavnom prúde Dunaja. A keby to vedeli, že preto idú cez Ipeň. Počkaj, to myslíš, čo si z Omri robilo z tej fotky, teda srandu, že aká krajina, taká lochneská príšera? To som nevidel. Ale keď tu chceš promovať facebookové stránky, tak v poriadku. Prepačte, inak, akože ja som... Toto je, že fyzická forma zdieľania. Myslíš ten obrázok na Zomri? Nie, len akže tam som to zaregistroval, bo to samotné video som ja teda nezachytila. Je krásna. Musím povedať. Ďakujem, doštudujem si. My nie sme len slovenská demokracia, my sme slovenská. A teda, aby sme tak prosím pekne ešte aj Matej Adami mať dnes o 7. večer kuloár svoj a bude tam mať Richarda Sulika a Soniu Jánošovú novinárku. Takže pre všetkých, ktorí to budú pozerať v stredu, bolo to včera, bolo to super. Nie, my ideme dnes von. Preto to hovorím. Hneď, keď skončíme. Takže ak to náhodou niekto počúva oblečený a v nízkom štarte, pripravený na signál proste šprintovať do Lunabaru, tak teraz. Tak bude tam túto kolegu Adamiho kuloár. Ste srdečne vítani. No rozdiel od Richarda Sulíka. Anyways. No, ale... Vyčerpali sme tých migrantov, či nevyčerpali? Ešte sme ich nevyčerpali dosť. Myslíš ešte... tému alebo fyzicky? Ešte pár dní horúčav by potrebovali. Oni sú fyzicky vyčerpaní. Až ako, ja si doteraz pamätám na jednu svoju debatu s chalanom zo Sýrie, ktorý teda sa usídlil vo Viedni, aj si tam našiel prácu, normálne pracuje v IT firme a tak. A rozprávali sme sa, on prešiel v rámci tej prvej vlny pred nejakými 10 rokmi, alebo kedy prešiel pešo z Alepa. Ja si neviem predstavenie, čo je to ísť pešo do Bystrice. No, jasné. Takže toto sú proste ľudia, ktorí, a teraz úplne seriózne, proste, ktorí utekajú pred väčšinou hrozivými podmienkami, či už vojna, alebo hladomor, alebo niečo podobné. Akože to, že hádzať im ešte polena pod nohy je veľmi... No, reálne by sme sa o tom začali baviť, keby... Väčšina z nich si povedala, že OK, tu by som chcel byť.
No, vtedy je to legitímna diskusia, aké podmienky im vytvoriť, čo všetko im ako štát dať a podobne. Vtedy sa o tom môžeme baviť, ale keď sme naozaj iba prechodná stanica, tak sú 3 týždne do kampane, všetko je OK. Či ako, ja som inak tak rozmýšľala, že aj keby sme boli ochotní, čo teda nie sme, a mňa to aj akože mrzí, lebo podľa mňa akékoľvek ozvláštnenie je akože globál krajiny, kultúrne je podľa mňa super a ja to vítam. Preto máš modré vlasy? Aj fialové, Matej. Táto iba v piatok večer. Nie. Stále. Ja nejdem vstupovať do debaty o vlasoch. Prepačte. Ty nemáš nárok. Hey, ja som laik v tomto. Ale vlastne, že podľa mňa by to bolo fajn, ale veď my nevieme ani tým Rómom pomôcť. Vieš, že ako by si chcel začleniť nejakých ďalších 200 alebo 300 tisíc ľudí bez nejakého dostupného bývania, vieš, bez nejakých, akože, no ja si viem predstaviť Slovákov, keby boli také dotácie na Sýrčanov, ako boli na Ukrajincov. Akože viete si to predstaviť s našim nastavením? Nie, že, ja si neviem predstaviť už asi nič. Že vítajte, ale odsaď pocať, vieš. Nie, ja si myslím, že nie, moja predstavivosť výrazne klesá za posledné roky na Slovensku. Ja si naozaj neviem predstaviť, že by niekto niekomu pomáhal relatívne nezištne. Lebo aj to, že zoberieš, pomôžeš človeku, len keď ti štát na to dá peniaze. Vieš, no. Akože... No, u nás v Malackách mal byť tábor. Nie, celé nemôžem uveriť, že ty hovoríš u nás v Malackách. Akože u nás... Dobre, pokračuj. Tak, vidíš, skoro som sa dostal na koniec vety. Mal byť správený tábor. A nikto o tom nevedel. To bolo ešte, keď Ivan Šimko bol minister. Teda neviem, že či to bol jeho nápad, alebo to bolo schválené ešte pred ním. Ale každopádne zrazu starosta začal hovoriť, že to má byť nejaký tábor. My sme o tom nevedeli a naši ľudia, blablabla. Tak vzniklo okolo toho veľké halo, bo normálne protest v Zámockom parku proti iným ľuďom. Ako, ja si hovorím, že tak obrovská rómska komunita žije v tom meste alebo okolo. Nakupujeme v tých istých obchodoch, jeme v tých istých reštikách, chodíme do tých istých parkov, ale keď tu má byť, a zrazu je problém, že prídu ľudia, ktorí sú iní hnedí a ešte menej im rozumieme a majú tu byť chvíľku, čo si počneme teraz. Toto isté riešili neviem koľko rokov dozadu v Gabčíkove, kde boli skoro, tuším, že bolo referendum o tom v tom meste, že či áno alebo nie. A nakoniec zistili, že nebol žiaden problém. Robia trochu bordelu, hej, no po ceste nevideli veľa košov. Tak to je potom ťažké vedieť, že kam hádzať odpad. Ale to robíme všetci. Keď prejdeš sa po hociktorom lese a spočítaj si, koľko umelohmotných fľaš po nás nachádzame. O čo sme lepší? Ja som vychovaná, ja som si vždy odnášala svoj bordel so sebou. Skvelé. To je... To sa musím pochváliť, lebo tak, to je málo vecí, na ktoré som vo svojom živote taký, hrdá. Taký malý kolegiálny potlesk ti patrí. Ale toto, akože maminka do mňa natlačila, že vždy si akože odnášaš svoje veci. Aj špaky si odnášaš z lesa napríklad a podobne. Akože nenecháš to tam, že len tak to tam hodíš niekde. Ono to Gabčíkov možno nebolo najlepšie príklad, lebo predsa len, keby došlo najhoršiemu, stále tam tá priehrada. No, no. Stačí bláto a párkrát ťuknúť a migračná kríza je vyriešená. Vidíš? Ale no tak. A zase by sme ich vrátili do Maďarska. Vidíš, čisté riešenie. Ja viem, že máš holú hlavu a tak, ale upokojíme sa dobre s týmito tendenciami. Na to tu máme iných. Hej, jasné. Rozumiem. Nie v tomto je to štáte. Nie, síce je to systematické riešenie v istom zmysle. Ale dosť. Ale no. Dosť už. No, chcete ešte niečo dodať k tejto našej téme, netéme? Ale takže keby tu bol Gulík, tak to je už teraz v tretej ríši celá táto diskusia, ale dobre. Ale od neho to čakám. Vieš, to som na to pripravená. U tebe takého milého šteniatkovského človeka. Vieš, roztomilého, dobroprajného, milého. Takže môj plán funguje. Tak akože to som potom šokovaná, vieš, takýmto spôsobom. No ale podľa mňa prejdeme na niečo veselšie, minimálne teda... Ono je niečo veselšie? Ono je niečo veselšie? Áno. OK, to som zvedavý, s čím prídeš. No, mám tu pripravené dve také predeľovacie ukážky, ktoré teraz si len, aby som si vypýtala presný názov, nech nemetiem réžiu. A ja by som teraz poprosila si pustiť pána Šudíka. A je to také roztomilé, kampaňové... také,
videjko. Som zvedavá, ako to zhodnotíte. Estetika a všetky tieto aspekty. Toto je ešte lepšie ako tá reklama z územiakom. Pokus o výlet sme mali šancu zase vidieť na Facebooku v podaní Tomáša Šudika. Prečo hovorím o pokuse? Vyrazil na cesty, prišiel na miesto, ale ubytovať sa mu nepodarilo. Milí priatelia, práve sa balím a idem vyraziť na menší výlet do obce Lehnice. Ubytovať sa chcem však v penzióne, ktorý za čas Roberta Fica rekonštruovali céry pani Onderešinovej pracovničky PPA. Dotáciu na rekonštrukciu mali dostať práve z PPAčky, a to vo výške 153 tisíc eur ešte počas vlády Smeru. Priatelia, nachádzam sa pred penziónom, v ktorom som sa chcel ubytovať. Zvonil som, klopal som, bohužiaľ mi nikto neotvoril. Tento penzión by mal byť otvorený 24 hodín denne. Nie je. Peniaze sa očividne minuli účinku. No. No. Čo hovoríte? Ako vás toto zaujalo, oslovilo? Mám pocit, že Matej je paralizovaný. Taký výraz. Tak to si predstavím, že keď bol malý a musel sledovať niečo, čo naozaj sledovať nechcel. Ja úprimne neviem, kto to je. Tomáš Šudík, taký ten poslanec od Igora Matoviča, ktorý odišiel z Oľano spolu s Budajom a spol. Aby sa následne, bývať? Nie, aby sa následne do Oľano vrátil, lebo Oľano je jediné protikorupčné hnutie. Ja som ho nikdy nepočul rozprávať, ináč by som si ho bol zapamätal. On si odvtedy hľadá ubytovanie, aj? No, a tak možno si nehľadá ubytovanie, možno len chcel využiť ten rekreačný poukaz od Andreja Danka. Ale mňa by zaujímalo, že aký bol alternatívny scenár k tomuto videu. Lebo čo by sa stalo, keby to všetko vyšlo, že on príde, otvoria mu. Nebolo by videa. Že, no jasné, poďte, máme voľnú izbu. No. Ale on napríklad ešte takto jedným príspevkom na sociálnej sieti, teda u seba zháňal nejaký balkón a nejakú záhradu, akože nejaké ploty, kam by si mohol dať svoj reklamný banér do volieb. Ten jeden. Čo má fyzicky? Možno má aj viac, neviem, ja som to zase akože takto do detailu neskúmala. A toto je súčasťou kampane Olano. Áno. Áno. Alebo Tomáša Šudíka. Akože a to bolo v Pezinku, či kde to hovoril, že to je? Lehnice. Lehnice. Tak keď to dotiahneš od Vili v Kán do penziónu v Lehnic, tak vieš asi, ako hlboko si klesol za tie 4 roky. Ale o tom, že politici sú na cestách... On išiel medzi ľudí. Toto robí letná kampaň. Si 2 mesiace na priamom slnku, spomenieš si na penzión v Lehniciach, a máš zatemnenie v hlave, myslíš si, že to dobrý nápad, to ideš tam. Ináč správne, keby mu niekto otvoril, na čo sa bude sťažovať? Nemám čokoládu na vankúši? Hej. No. Mám iba 3 úteraky na izbe, nie 4. Toto je za takéto dotácie by som očakával 4. Substandardné vybavenie. Minibar. Hej, akože je zaujímavé, že súčasťou kampane je príbeh, že poslanec objavil penzión. Teda... Ja on podľa mňa chcel skôr upozorniť na to, že to mal byť penzión a evidentne to teda nie je. Je to súkromné ubytovanie tej pani, ktorú tam teda spomínal. No ale keďže tak teda... Tak to mal dokázať. Skúsil zakopať o hodinu neskôr, alebo zatelefonovať tam. Neviem, že či by si mu teda niekto zdvihol, ale to ono mi... To ja, keď Igor Matovič mal to video na hojdačke, z ktorej sa vydroval potom dole. V tvojom rodnom meste, teda v tvojom pobytovom meste, rodnom nie, lebo ty si Bratislavčan. V mojom adoptovanom meste. Adoptívne meste. Na istý čas. Oni odtedy, ja neviem... Tam asi tak, ako Igor Matovič nemal svojho hovorcu alebo niekoho, kto by korigoval tú message strany, tak oni nemajú zjavne nikoho, kto by povedal, že sociálne siete znesú veľa, ale niečo je už za. Napríklad vydrbať sa z hojdačky v Malackách a dať to potom von na videu. A rovnako ako človek, ktorý príde do Lehníc, to oni už všetko, každý nápad je dobrý nápad. Tak musia aj v slovenskej kampani by mali byť nejaké hranice. Ty očakávaš od Igora Matoviča, že bude mať nejaké hranice? Koľko hlasov presne mu toto prinesie?
Ja si toto neodvážim ani hádať, ani si netrúfnem na takéto špekulovanie, ale on bol u nás v debate v predvolebnej, ktoré sme začali vlastne, teraz v nedeľu bol druhý diel, kde boli teda ženy političky, ale v prvom dieli boli teda 150-ky, bol tam aj Igor Matovič a on povedal, že on nebude taký ten akože politik v obleku, v oblečku a proste nebude sa tváriť. On takto obyčajný človek. Lebo všetci sme čakali presne taký scenár, áno. Tak akože to bol jeho argument, že on proste spontánne sa rozhodol, že sa pohojda, potočí na hojdačke, či neviem, ako to funguje. Nebola som malácka na tej hojdačke. No to je jedna z tých hojdačiek, čo sú zavesené z hora do takého šipu a takto sa hojdujú. Nehojdeš sa zo strany na stranu, ale ste tam dvaja a vlastne navzájom sa hojdáte. No, čiže proste to je iba o tom, že s Igorom sa nikto nechce hrať. To je celý message tohto videa. Podľa mňa, ako to je môj optimistický scenár sociologický, že tesne po voľbách sa z nejakého rohu tmavého zrazu vynorí Jožo Pročko a povie, že to bol najlepší prank 10 ročia. Vieš čo, ale mne teraz tak napadlo, že ako my vieme, že bol sám na tej hojdačke? Čo keď tam bola proti nemu taká Anna Andrejová? Nebol tam sám. Na tej hodačke sa nepohojdaš, keď si sama. Musíš tam niekoho mať. Mariu Šofranko, to možno natiaľ. Nie, možno taká Anka Andrejová, vieš, tam bola. Čo by od to Gabora Grendela. A možno ho rozhúpala príliš. No zjavne. A preto spadol. Keď spadol. Z pomalej hojdačky sa nezužuchneš, hlavne keď ono... Ale on sa podľa mňa poriadne nedržal, lebo veď on proste streamoval tým telefónom. Vieš, že tam podľa mňa to asi aj toto zohralo svoju úlohu. Alebo tak ako sú tie diskusie bez ochránky, tak v Malackách to bolo bez minerálky a neustriahol to. Lebo oni hovorili, že tam boli niekde dať si pizzu a potom našli tú hojdačku. Tam v okolí není žiadna pizzeria. Oni museli prísť od niekiaľ zďaleka, že to je detské ihrisko pred plavárňou. Možno okolím Bratislavu. Myslíš, že akože išli piť do parčiku? No je to možné. Je to možné, tam sa chodievalo slopať vo veľkom, ale to som chcel povedať, že tá hojdačka je pred miestnou plavárňou a ľudia sú zvyknutí ísť najprv donútra, aby išli ku dnu. Si skúšam materiál na večer. Chápas. To je veľmi, veľmi... To bolo vtip z večerného koláru, takých to tam bude pol hodina. No, ale aby som sa teda vrátila k tomu, že politici sú na cestách, tak ja by som ešte poprosila teda aj druhú ukážku a to sú Demokrati video, ktorí tiež sa teda vybrali do široka, do ďaleka za 7 hôr, kde sa piesok lial a voda sypala. Čo sa v OĽaNO naučíš? U Demokratov ako keby si našiel. Mladé tváre strany sa vybrali na potulky do Talianska. Predpokladáme, že si od toho sľubujú úspech ako v roku 2020, keď sa skupina nádejných poslancov vybrala do Kán pred počiatkovú vilu. Tentoraz skúšajú šťastie v mestečku Corleone. Chcú vraj ukázať, ako sa dá bojovať proti organizovanému zločinu. Dámy a páni, sme v mestečku Corleone, ktoré mnohí poznáte z filmu Krstný otec. Don Vito Corleone bol možno fiktívna postava, no skutočný boss sicílskej mafie Salvatore Rina pochádzal práve odtiaľto. Povieme si príbeh o tom, ako veľa toho má spoločné Robert Fico s bossom sicílskej mafie. Dlhé roky si na mafiu nikto netrúfol. Vďaka odvážnym policajtom, prokurátorom a sudcom je ale štát v 80. rokoch začal ísť masívne po krku. Pomáhali tzv. Kajúcnici. Toto Rina ako hlavu Cosa Nostri volali Zúril a kajúcnikov označil ako hlavný problém a najväčšie zlo, aké kedy mohlo Cosa Nostru postihnúť. Ešte čo je pagáde, infokáde. Intelektuálnu nízkosť, hlúposť týchto udavačov, ktorí nič nevedia. Robert Fico si od talianskej mafie zobral nielen frajerku, ale aj ich praktiky. No, ja by som len rád povedal všetkým, kto nad tým premýšľajú, prosím, nevyužívajte lacné letenky z Ryanairu na to, aby ste robili kampaň. Že myslíš, že práve boli lacné na Sicílii, hej? No, však bola akcia. Ale víš, tak zase, tá kampaň veľa stojí. Vieš, treba... To kvôli takýmto veciam. Však ale treba bol ísť do Lenice alebo niečo. No a predchýl ste to Šudíkovi Chodakovi vyčítali a teraz tu posielate jednokrát. No... Sa rozhodnite. Proste treba aj ušetriť. Tak ale OĽaNO je parlamentná strana. Demokrati sú slepé črevo. Takže ako...
Demokrati sú nezaradení poslanci aktuálne. Čo som povedal viac menej. Ale, ako ale to strana... sú aj hlasisti, vieš, aj republika sú nezaradení, akože gro toho parlamentu sú aktuálne nezaradení poslanci, lebo veď poslanecký klub má len Smerodina, Smer, Saska. Tam aj končíme. No vlastne áno, aktuálne sa, myslím. Nie, lesen sa nemajú, sa rozpadol tiež. Takisto jak za ľuďom. Kedykoľvek niekto povie za ľudia, že ja, jasné, ešte ty tam boli. Nie, ty už sú už teraz tak... pre pod Oľano a pár priatelia. To sú už partneri, ale... Oľano a priatelia, to je... Nemohli sa volať Rýchla Rota, alebo niečo. To by som uveril rýchlejšie. Rýchla Rota to... Igora Matoviča? No, že tomu šéfujú dve veveričky, tomu by som, alebo Sisle, alebo čo to je, tomu by som veril viacej. Mne sa na tom šote najviac páčila tá dramatická hudba. A zábery, ako keby to bola nejaká reportáž zo CNN, tie husle vzadu a veď, ale... rozpráva hýbajúc sa s kamerou, to sú všetko to... neštudovali ani žurnalisti, lebo to vyzerá ako bakalárska práca na, na štúdiu žurnalistiky. A Čekovský predsa pôsobil ako redaktor v RTVS, začínal v Zelenej vlne a potom robil teda chvíľu aj spravodajstvo, tak podľa mňa vyťažil. Bolo to na ňo vidno, ale všetko tie pohyby rukami a to frázovanie. Je... Vyzeral, ako keby sa učil od Citrona. Hevo, Citron bol prvý, ktorý prišiel s touto revolučnou myšlienkou, že moderátori zvláštne rozprávajú. To nikto do teraz si nevšimol. Ale myslím Čekovský, že sa možno učil od Citrona, vieš? Ja, možno. Tak mal sa od neho učiť tancovať, to by bol najväčší osoch. No. Ale čo teda, ako sa podľa vás vyvíja tá kampaň, najmä teda na tých sociálnych sieťach, ak to teda zvládať? Ako komu teraz? Pýtaš sa na demokratov? Či... Pýtam sa na demokratov. Demokrati sa veľmi intenzívne snažia, ba priam až tak zúrivo sa snažia. Ono je to milé. To je taký... Ak si videla niekedy videa na internete, ako sa ten taký malý korgi snaží skočiť na gauč, tak mne to pripomína trošku toto, že vlastne ako je to milé, je to ňuňu, ale vieš, že proste nemá na to. A trošku mu aj fandíš, ale zároveň vie, že je pre všetkých lepšie, keď sa mu to nepodarí. Moja najobľúbenejšia kampaň je Dzurindovcov. Tie šoty, ako Mikuláš Dzurinda stojí vedľa človeka, ktorého si v živote nevidela. Iba ukáže, že toto je Margita, moja kolegyňa z Modrých, ona tam stojí, že som 3 roky robila vo zvárovskej dielni, viem spájať, toto je moja, toto sľubujem Slovensku. Má to pol minúty, to je dokonalo sama. Ja to neviem, lebo väčšinu týchto spotov som nevidel vzhľadom na to, že vždycky, keď mi niečo vyskočí na sociálnych sieťach, tak to nahlasujem okamžite. Takže... Preto doteraz nezme kamoši na Facebooku. Jaj, to si bol ty. A to už aj so mnou je Matej kamarát na Facebooku. Takže neviem, ale vždycky vidím prvé tie 4-5 sekúnd, kým si kliknem, že áno, nie je to relevantné. Ja na to idem cez slovo. Ja si najprv musím prečítať, že niekto dal niečo von a potom účelovo si to buď pozriem, alebo to nechám tak. To necháš tak. No. A kto vás tak najviac zaujal v rámci tej kampane zatiaľ? Premýšľam, že kto tam taký vôbec bol. Ja si myslím, že ako... Vzhľadom na to, že ja rád sledujem, to je znova akože z internetových videí, ja mám rád tie videá, kde si ľudia akože vážne ublížia, že sa im niečo stane, že sa proste strepú zo schodov alebo tak. A tým pádom je pre mňa veľmi atraktívna kampaň SAS, čo je... Prečo? To vyzerá, že všetci pri tom trpia a že to je tak trošku ich vlastnou vinou. Pre mňa to je radosť, lebo asi tak, že ja neschvaľujem proste násilie na ľuďoch, ale keď už si niekto to utrpenie spôsobí sám, tak sa pozriem. Takže preto podľa mňa... napríklad ako tie šoty Byto Ciganíkovej s Dušanom Cinkotom? Keď sa na to pozerá, si hovorí, že není toto porušenie podmienky z jeho strany? Presne to. Vidíš, ja som videl asi len jedno. Keď to stačí. Ale tak, neviem, na čo musel v tom momente Cinkota fičať, keď vyzeral presvedčený. Ale... To je jeho herecké umenie zase, pozor. On ťa presvedčil, že tam chce byť, chce to rozprávať, že sa stúpe... No až tak ma nepresvedčil. Tak. Ale tá priepasť potom, vieš, medzi tými výkonmi, či? Ja vidíš, stále sú na hranici
zvoliteľnosti. Podľa toho teda v akých prieskumoch, ale... Oni sú dokonca aj na hranici voliteľnosti. No oni sú... No oni sa možno si zmenia na konci heslo z meníme hru na meníme zamestnanie. To bude ich posledný billboard. Je politika zamestnanie? Bohužiaľ no. Áno. Alebo je to skôr povolanie? Je. To nie je to isté? Takto. Akože, a teraz znova, ak môžem byť chvíľku sociológ. To je podľa mňa najväčší problém súčasnej politiky vo všeobecnosti, nie nutne iba na Slovensku, je vlastne, že tá politika sa stala ako keby priemyslom alebo nejakou profesionálnou sférou samou o sebe. Že ona vlastne, to čo je teoreticky postavené, že to sú ľudia akože zastupiteľská demokracia, ktorí nás reprezentujú, nemám pocit, že ako reprezentujú nejakú že širšiu populáciu alebo tak, že je to jednoducho sféra a že je niekto proste kariérny politik, to je proste povolanie a že sa tvária, že pomáhajú, že nie sú dokonalí, ale pomáhať vedia, čo je ďalší absurdný výrok. To je presne to, že ale komu? Oni nemajú, väčšina z nich by som povedal, že nemá kontakt s realitou. Ja by som ti trochu oponoval. Ale pokojne, ja som chcela dať túto tému do diskusie, že či to je teda zamestnanie, alebo to skôr povolanie, lebo zamestnanie... To si sa spýtala a my už diskutujeme. No, troška ako... sa snaž nabehnúť na našu voľnu. Ja ti trocha oponujem v tom, že podľa mňa práve kariérny politik je niečo, čo nám chýba. Lebo na čom stojí polovica kampaní? Nové tváre, nový vietor, nové myšlienky. Ty potrebuješ tváre, ktoré vedia, čo robia, ktoré majú prehľad v tých zákonoch, ktoré keď sa potrebujú novelizovať, aby vedeli, a teraz hovorím ako v ideálnom prípade, aby vedeli, že čo je na nich zle, ako to spraviť lepšie. Nie, že každé 4 roky tam nabehne 80 ľudí, ktorí nevidia nič o parlamentnej práci a potom samozrejme, že sú odkazaní na vedenie, ktorým ukáže buď takto alebo takto a tvária sa, že sa rozhodujú podľa vlastného vedomia a svedomia, čo tak nikdy není. Ľudia ako Béla Bugár, môžeme si o ňom myslieť, čokoľvek, strávil tam veľa času, vedel, ako sa to robí. To, čo chcel presadiť, do veľkej miery presadil, vďaka čomu? Vďaka skúsenostiam, vďaka šikovnosti, vďaka tomu, že vedel, ako vyjednávať. Toto by kariérni politici, to je niečo, čo oni zvládajú a to je niečo, čo by na pôde parlamentu sa malo diať za ideálnych okolností. A to, že sa to nedieje, to je ten problém. Ako je fajn, že ľudia sa, tí, čo napríklad vstupujú do politiky, to chcú sa do toho dostať, chcú sa to naučiť a chcú priniesť niečo dobré, to je fajn, ale ako v nejakom futbalovom týme. Potrebuješ mladých ľudí, čo behajú a potrebuješ starých ľudí, čo im rozdávajú lopty. Vždy funguje iba tento mix. Keď máš príliš veľa jedného a príliš veľa druhého, niečo je zlé. V podstate ako súhlasím a myslím, že sa to navzájom úplne nevylučuje, lebo to, že vlastne tá kampaň funguje tak, ako funguje, že nové tváre a tak, že vždycky, že meníme hru a tak podobne, je ako keby príznakom toho, že tá nejaká politická kultúra nie je úplne v dobrom stave. A možno keby tam bolo viac ľudí takých, ako, povedzme, že kariérnych politikov s tými skúsenosťami, tak by ten level tej diskusie a tá kvalita vyzerala inak. No. Ale tak, ako to je v súčasnosti, tak práve tie nové tváre sú podľa mňa do veľkej miery reprezentujú. Niektorí z nich sú, ako povedzme, takí tí občianskí kandidáti, dajme tomu, ktorí sa chcú dostať do toho parlamentu a chcú naozaj pomôcť a mnohí z nich práve ako, nepatria do tejto kolónky. Čiže rozumiem tvojmu argumentu a do veľkej miery súhlasím, ale akože podľa mňa to čo hovoríš, by bol taký akože ideálny výsledok, keby všetko fungovalo. Ale tak, ako to máme teraz... Mám zase depresiu. Máš tu sociológa a politológa. Čakala si niečo iné? Vlastne nie. No. Keď sa chceš zasmieť, pozri si nejaký starší diel s Gulom. Alebo históriu zemiakov. Hej. Pokojne. Akože... O, to musí byť strašná prečo. Ja chcem vidieť tú reklamu ešte raz, kde nevie povedať jednu jednoduchú vetu. Prestaň.
Náhodou ten podcast robí kolegyňa Veronika Homolová-Totová a rieši tam všetky tieto SMP príbehy preživších. Recepty z SMP? Nie. Vtedy bolo sem nejako dosť, ne? Akorát Matej. Niektoré mali pušky. Nie, ale že naozaj sa tam venuje takým tým témam, ktoré sa v škole nenaučíš. V našom školstve nie určite. Je to fajn, ale akože v mnohom je to práve taký krásny únik z reality. Tieto. Ale robí to akože veľmi dobre. A ja sa nehádam. To sú dve veci, ktoré zdravie a toto sú také dve moje obľúbené, ktoré si vždy tak s radosťou pozriem, čiže ha. Žiadne také túto zabávanie nebude. Čo mi príde ako celkom symptomatické vlastne v roku 2023, keď si povie, že a chcem sa odreagovať, chcem sa trošku dať do lepšej nálady, pustím si podcast o SMP. Lepšie časy. Vieš čo, nie, ale ja zase ako niekto, kto vyštudoval dejiny, vieš, tak ja k tomu mám vzťah a vždy, keď sa tá situácia, aj tá politická realita začne tak rapidne zhoršovať, tak ja som schopná uniknúť až do dôb antického Grécka. Ja vieš? Úplne chápem a to je výborné. Najbližšia časť mrkva. V antickom Grécku nebola mrkva. Ako vieš? Myslím si. No, vieš? Hoaxy. Prosíme niekoho z nejakého historika, ktorý aby sa vyjadril, či v antickom Grécku bola mrkva. No, podľa mňa bola. Asi, hej. Súhlasím, že je to pravdepodobné. Možno nie taká tá, akú ju poznáme dnes, ale nejaká odroda mrkvy tam zrejme bola taká, určite. Lebo starogrécka mrkva. Keď v Taliansku na severe sa robí ragu, vieš, čo je zeleninové, aj. Tak vidíš. Tak. No. Keď sa na tým tak zamyslím. Sme vyriešili historický argument. No ale k tej vašej vyjednávaniu a tak, čo ste spomenuli, tak pustíme si ukážku povolebné spolupráce. Pevne verím, že SaS nedosiahne vyššie percento vo voľbách, ako má plnotučné mlieko. Je o mnoho čistejšie dať všetky karty na stôl a ľuďom ukázať, za čo budeme bojovať. Je to 10 bodov, keď na konci si ich prečítate, si poviete, že ani jeden jediný z týchto bodov nie je taký, kde by sme kopali za seba. Igor Matovič ľuďom sľubuje lacnejšie potraviny, hypotekárne prázdniny, opäť mesačne 200 na dieťa, štvordňový pracovný týždeň, ale stále trvá aj na 500-eurovej odmene voličom. Áno, stojíme si za záväzkom vyplatiť spätne každému, kto príde voliť. Keď bude si dávať takéto podmienky, tak asi sa tá vláda s ním nevytvorí. Ak niekto nereflektuje naše výzvy a naproti tomu ešte zverejní program, a boli to viaceré politické strany, ktorý práve útočí na tieto hodnotové alebo citlivé témy, tak toto je prekladanie priateľné. Uvidíme, kto sa tam dostane, ako sa dostane, či tam my sa dostaneme, no a podľa toho sa budeme rozhodovať. To je také, ako že ideme porcovať medveďa a ten beha po lese. Najprv ho ulovme a potom sa si sadneme. Ja som neni zastanca toho, aby dvaja bývalí premiéri boli v jednej vláde osobne. To, a ten osobne druhý v Národnej rade? Ale to už rozhodnú ľudia, kto bude sedieť v Národnej rade. To možno reaguje na prepad preferencií a tým pádom zistil, že keď sa približoval k PS-ku a inklinoval k ním, tak mu to uberalo voličov, tak teraz asi vycítil, že to treba robiť asi naopak. Smer nikdy nikoho nevylučoval a nikdy nikoho nepotvrdzoval. Strany sa budú spájať na základne hodnot. Takže nechajme ľudí, aby rozhodli a potom, ako sa rozhodnú, sa politici musia prispôsobiť vôli ľudí. No. Môžeme to, neviem, či je to z režie možné, ale ten záber na tlačovku Olano, kde Igor Matovič, môžeme sa tam vrátiť a zastaviť to na sekundu? Dobre, tak pustíme si to ešte raz a ty potom zakrič, keď sa to má zastaviť. Igor Matovič, ľudia. Asi kúsok, buď dopredu alebo dozadu. Dozadu, na začiatok to dajme. Ale myslím, že viem, čo si si všimol totiž to. Teraz. Áno. Tá v pani vpravo. To je Erika Jurinová, je jednotka, takto sa tvári jednotka kandidátky tejto strany. Toto je presne rozpoloženie, že čo? Pri nej Mária Šofranko vyzerá ako líder. Pozri, ona tam nechce byť, ona chce žiť. Spoda tejto fotky. Lebo musí počúvať ten istý šit, ktorý on hovorí už 3 roky. Celých tých 10 bodov je o tom, že poďme ešte mať menej peňazí a zároveň odmietnime zrovnoprávnenie ľudí, ktorí si to pýtajú. To je
a potom, keď to ostatní splňa, čo nikto nebude chcieť, tak potom s nikým nepôjde do vlády. A ona to vie, Grendel to vie, ten štyri hviezdičky vľavo to vie. Ja to si myslel pána Gálka? Hej. To je Gálko? No, tak to vyzerá človek. Isté, že on kandidé za Oľanom. A čo tam robí? On nemá záznam? Počuj, tak to vyzerá človek, ktorý 4 roky robí vo leteckej opravovni Trenčín. Toto je jeden z najsmutnejších pohľadov, aké som videl na túto stranu. A to hovorím po tom, čo tu padla vláda. No, ako nie je to pekný pohľad. Ako vidíš ten smutok v očiach Eriky Jurinovej. Ja normálne skoro cítim akože empatiu. Inak Gábor Grendel tam to zaváňa takým pohrdaním vnútorným. Nie, a teraz je otázka, že či pohrdá lídrom alebo samým sebou. Nedá sa oboje zároveň? Tell me. Podľa môjho názoru. Keď si, že v Oľano a priatelia. Ktorí z nich sú tí priatelia? No, Grendel, lebo ten je napríklad vec nový, čo ju zakladal Lipšic. No. Ale zvýšok, tom tam, ako neviem, či sa tam úplne ostatných zástupcov priateľov na tej tlačovej lebo konferencii. Lebo tam nechcú byť. Je na tej tlačovej konferencii. Je tam Kresťanská únia, čiže možno myslel imaginárnych priateľov. Je to možné, ale... ja neviem, či ste zachytili, že čo je pointou aktuálne týchto volieb, lebo veď ak by dostala Erika Jurinová viacej krúžkov ako Igor Matovič, tak ona vlastne akože môže prevziať to Oľano. Ale vy ste ju v tej kampani niekde reálne zachytili sa, ja pýtam, lebo ja nie. To ona tam nechce byť. Ona je podľa mňa Igor Matovič nechce, aby tam bola. A ona je zo Žiliny. Do Žilin, pardon. Ona, pardon. Ona je primátorka Žiliny. Nie, ona je Županka. Županka, pardon. Však ona mala tú krásnu story, že keď sa vlastne stala Župankou, to nie toto funkčné obdobie, ale to predtým, tak hneď na úvod proste zavolala exorcistu. Aby vyčistil priestory. A nechala vyčistiť priestory kancelárie. To len tak, akože, že veľmi kvalifikovaná. A stále lepšie ako Blanár. To je na tomto smutné. Ona ináč povedala, že, a toto je krásne, že nevie, či vôbec do toho parlamentu nastúpi, že uvidí, koľko ľudia dajú hlasov. Keď ich to bude nepovedala dosť, ale len ona. Ano? To povedala aj Droba a všetky tieto známe firmy zo župnej a komunálnej politike. Oni nemajú jediný dôvod odtiaľ ísť preč. Byť šéfom župy je v porovnaní s poslancom úžasný job. Jediné, čo oni, jediná ich úloha je, že zavolal v prípade Jurinovej zavolal Igor Matovič, že ja som ťa vytiahol, teraz to pre mňa spravíš, nemusíš hovoriť nič, nemusíš nikam chodiť, raz za čas budeš na tlačovke, kde sa budeš tváriť ako chudera a potom môžeš ísť domov. A presne to robí. A oni chcú mať 7%. Ale ja som skôr rozmýšľala nad tým, že či je Igor Matovič šovinista, lebo veď on sa rovnakým spôsobom stával k tej Márii Šofranko v tých minulých voľbách. Že on si tam... je šovinista. Ale ja sa pýtam. Ja som tu od otázok, nie od konštatovaní. Dáta hovoria jasne. Akože. Lebo veď aj k tej Márii Šofranko sa tak isto akože správal, že vo veľkom štýle ju odhalil, že toto bude líderka a potom sme o nej nepočuli a teda vraj mala problémy s chrbticou, ale veď to vieš už aj predtým, ako sa staneš volebnou líderkou. Že... No, ako zás mnohí ľudia, čo chcú preraziť v politike, majú problémy s chrbticou. Ale to je jedno. Možno iba neuniesla tú ťarchu Matovičovho bullshitu. Ale oni skôr majú akože takú hypermobilnú, nie? Skôr tú chrbticu. Veľa z nich sa hovorí teda, aspoň minimálne. Či? Prípadne až žiadnu. Počkaj, aká bola otázka? Či je šovinista? Jasné. Akože on... šovinizmus je súčasťou takého spektra Igora Matoviča, lebo on nemá rešpekt absolútne k nikomu, kto nie je on. Takže no. Tam spadajú... Samozrejme aj šovinistické prejavy. Tak som rada, že ste mi takto krásne odpovedali na túto otázku. A mne, keď sme pri urážaní verejnosti, tak ja by som rovno prešla k tomu ďalšiemu videu, lebo akože vidíme, že s tými spoluprácami to bude asi trošku náročnejšie a podľa mňa práve
tým, že to demokratické spektrum sa spojiť nevie, lebo toto aj počet po tej našej minulej debate, ja som si stále akože istá, že veľa tých strán nie je demokratických až tak úplne. Ale aké demokratické spektrum, však v tej reportáži bol Smer rodina a KDH? A kde je demokratické spektrum? A presne na toto som narážala. Ale tak akože hovorí sa, že KDH veď kresťansko-demokratické hnutie. Áno, to preca... D je kozmetické. Dobre. Máte vyzerá, že nesúhlasí. Ja som o demokracii už sme sa bavili a nezhodli sme sa. Nemyslím, že to treba reprízovať. Ale súhlasím s Kaliňakom. Čo je veta, ktorú som si nikdy nemyslel, že poviem. Ale... Hej, na čo teraz? Toto je čisto novinársky šport. A s kým pôjdete? A s kým nepôjdete? No, pokiaľ to nevieš, tak tú novinárčo nerobíš úplne najlepšie. Je dosť jasné, že kto s kým môže a kde sa to asi bude rysovať. A sú maximálne dva jazyčky na váhach. Jedným z nich je Danko, či sa dostane alebo nie. A druhým z nich je Pellegrini. Všetko ostatné je jasné. A... Kaliňák tu povedal presne, no čo iné mal povedať. Najprv sa ľudia rozhodnú, potom uvidíme, koľko máme percent a potom môžeme vyjednávať. Čo chceš vedieť predtým? Tak aby neboli... To sú tí kariérni politici, ktorých tam chceš mať. Ale akože ja tiež súhlasím s tým, čo povedal, lebo vždy je to závislé od výsledku vo voľbách, len, dobre, toto nie je inak otázka, ktorú by som sa ja zvykla akože politikov pýtať, že s kým pôjdu, lebo skôr ma zaujíma to, že čo chcú slúbiť tým ľuďom a čo chcú akože zariadiť a aké zmeny chcú priniesť, ale akože pýtajú sa na to práve preto, aby sa nestalo to, čo sa stalo v 2016, keď proste Most Hit, ale síce aj tak sa to stalo napriek tomu. Troška, no proste... To bolo 16? 16. Nie, presne, aha, ale tie voľby jednoducho, kde vznikla napokon spolupráca Smer SNS, Most Hit. Sieť, ešte tam bolo, nezabudnime. No, na druhej strane, ako vždy sa to dá obhájiť tým, že no tak ale po voľbách je situácia iná a zas, ak niekto sa napokon proste pridruží, ja neviem, k Smeru, čo sme nečakali, tak nemyslím si, že sa to stane, ale myslím si, že by to nebolo veľmi šokujúce. A hlavne, keď ti na to niekto odmietne odpovedať, tak ako to bol Most, tak ako to bolo KDH, ktoré tiež vajatalo, že či áno, či nie, nikdy neodpovedalo priamo, už to ti niečo hovorí. A keď sa ho spýtaš aj postýkrát, no tak čo, áno alebo nie, stále ti povie, že uvidíme. Takže na čo sa pýtať stokrát? No ale teda, aby sme sa presunuli ďalej k tomu hanobeniu občanov zo strany politikov, tak pustíme si pliagu, prosím. Akože to som nemohla. Nie, tá už tu je. Som myslel, že o imigrantoch sme sa bavili. Nie, toto sú tí kaviarenskí povalači, čo študovali politológiu a sociológiu. No zavom pliaga. Dobrý večer, pán Milan Majerský. Volám sa Marcel Nemec a narodil som sa ako gej. Prosím vás, prečo som pliagou a ako ničím Slovensko? Ďakujem vám za odpoveď a všetko dobré. Ani po teroristickom útoku na Zámockej ulici v Bratislave politici nepoľavili a pokračujú vo svojich útokoch na LGBTI komunitu. Líder KDH čelí za svoje slová nielen kritike, ale aj hnevu a pohrdaniu. Skutočnou pliagou je nenávisť. Z toho smrdí neoludáctvo. On to povedal a... On to musí vysvetľovať. Vnímam aj to ospravedlenie pána Majerského, ale toto nebol malý prešľap. Sú to tvrdé slová, aby som ich nevolil asi. Za svoje výroky o pliage čelí Milan Majerský trestnému oznámeniu. To na ňo podal Inštitút ľudských práv. Že by som kvôli tomu vnímal nejakú nutnosť podávania trestného oznámenia čo podobného, tak to je zbytočne prehnaná reakcia. O stanovisko sme požiadali aj lídra KDH, ale jeho hovorkyňa nás bohužiaľ odkázala iba na stanovisko na sociálnej sieti. Práve tam si líder kresťanských demokratov nasypal popol na hlavu. Mám úctu ku každému človeku, preto ma veľmi mrzí, ak bolo moje dnešné vyjadrenie zle pochopené. Keď som dnes použil slovo nešťastie či pliaga, mal som na mysli ideológiu vonkoncom niekonkrétnych ľudí. Toto nedorozumenie ma mrzí a ospravedlňujem sa, ak bolo nesprávne pochopené, respektíve ak som sa tým niekoho dotkol. No. Toľko ku kresťanskej demokracii. Lebo tam bola medzi tým ešte, čo som vystrihávala, len sa mi to nepodarilo úplne presne trafiť. Tam bola ešte tá vlastne, že sú pliaga, čo dal Čekan vedec. Okay. Nie, to bolo z toho inkognita, ktoré sa neodvysielalo, kde hádali, čo je to LGBTI ideológia. A neuhadli.
Lebo to neexistuje. Lebo stále neviem, že čo to je. To nikto nevie, čo je LGBTI. Oni myslia nejaké legislatívy, zrejme, a smernice ktoré zo tu západu. Nemáme. Ktoré tu nemáme. Ale hlavne, veď kresťanstvo je ideológia. No, a tá akože je v poriadku, hej, tá nevadí. No však toto lebo je Milan Krajniak ešte hlúpost. Si prísadil korunu, akože tomu teda dal korunu, keď povedal, že vlastne pre ňoho je fašizmus a LGBTI ideológia to isté. Matej, povedz niečo. Môžeš sa smiať na mojom stand-upe, dobre, poď. Nedus to v sebe, videla som tvoje pobavenie túto štúdiu. To pobavenie bolo o inom, ale hej, bo je zaujímavé, že sa vlníš, keď rozprávaš postojačky. Áno, to, co sa mi deje, snažím sa to odstrániť. Ale niekedy to je lepšie, niekedy to je horšie. Ja sa aj teraz stále točím, ja som proste taká. Ja už druhýkrát musím súhlasiť s Kaliňakom, že sú to veľmi zlé slová, ale není to na trestné oznámenie. Aspoň teda podľa mňa. Len Kaliňak ešte predtým povedal, že on s tým súhlasí, že tiež táto LGBTI ideológia je veľký problém. Potom teda povedal, že by nepoužil tieto silné slová. A potom teda požal, že tak veľký problém je trocha iná káva ako priaga. Keď si niekto myslí, že adopcie detí homosexuálnymi pármi alebo queer pármi je problém, ja si myslím, že by sme... Nemal by to byť nelegitímny názor na tú vec. A je rozdiel medzi tým a povedať, že niečo je plebs, zberba, priaga, nech už povieš hocičo. To je len u mňa to ani... Ja si nemyslím, že to je hanobenie. Mne z toho išla čistá frustrácia toho človeka. On je nahnevaný, že koľko je tu ľudí, ktorí nechápu výklad Biblie, ktorá presne hovorí, čo manželstvo je a čo není. On je frustrovaný z toho, že nevieme pochopiť, ako má svet vyzerať tak, ako on chce. A je nahnevaný, že to vôbec musíme riešiť zase pred voľbami, keď máme oveľa dôležitejšie témy. Tak hovorím, to si myslím, že je jeho optika. Preto si aj nemyslím, že v tomto prípade je to tak veľmi o hanobení, ako o to obyčajný hnev, podľa mňa. Je nahnevaný, že vôbec to musíme riešiť. A potom, keď sa na to Mišo Kovač spýta, a potom sa spýta ešte raz, a potom ešte raz a ešte raz, tak už povie, a vtedy prichádza tá úprimnosť. No, že vyvolal úprimnú reakciu. No. Čo je inak aj tak akože cieľom každého moderátora, aby z toho politika dokázal vydolovať práve to, kedy je sám sebou a nie je tým nalajnovaným z tej stranickej centrály? No v podstate myslím si, že čo si ty Matej povedal s tým, že keď niekto povie, že to je veľký problém, to je ešte také, že dobre, tak skúsme o tom diskutovať, že nie je to úplne uzavretie ako typu, že to je pliaga, bodka. A to je jedno, že či Majerský myslel ľudí, alebo nejakú ideológiu, to je jedno. Proste to je ako zablokovanie celej tej témy. A to je podľa mňa veľký problém, lebo čo vzniká tým pádom, lebo drvia väčšina, mám ten pocit, strán na Slovensku sa vyslovuje proti LGBTI právam. Či je to Smer, všetky kresťanské strany, kde počítam aj napríklad Oľano a Smer rodina. Proste všetci, ktorí nadbiehajú týmto akože ultrakonzervatívnym voličom, samozrejme fašisti tiež. A potom sú tu, myslím, že SAS a PSK to má ako tak, že sú... No majú to vo svojom programe. Majú to v programe. Hej? Pre nich je to dokonca aj podmienka, akože, že toto chcú presadiť a chcú o tom presvedčiť aj v svojich hypotetických povolebných koaličných partnerov. Ale to, že vlastne katolícka cirkev už veľmi dlho si ide a všetky tie inštitúcie, ktoré pod ňu spadajú, už veľmi dlho akože si ide túto retoriku proti LGBTI, však od čias, keď sa riešil istanbulský dohovor a neviem čo. Našej katolíckej, myslíš? No lebo áno. Z Vatikánu už to tak nezaznieva. No kto by počúval Vatikán, keď toto sa počúva lepšie? Bože, som si spomenula Kufov príhovor na deň ústavy, dobre. No, takže to je to, že toto je retorika už dlho a vlastne tým pádom žiadna, ako ani diskusia, ani proste
to presvedčenie, že niekomu vysvetliť, že to naozaj nie je pliaga, proste sa nemá kde stať, nemá sa to ako stať. Už len to, že to musíš vysvetľovať, je, tam je niečo zlé. No jasne, čiže to je taký výsledok veľmi pozvoľného, dlhodobého varenia úpadku. Žaby. No, dajme tomu. Takže vítajte v... Takže nerad používam túto formulku, ale vítajte v stredoveku. A dúfam, že konečne začneme riešiť spoločenské témy, ktoré nás budú trápiť, napríklad prezbrojenie husárov alebo niečo podobné. Chcel som ti zaspievať do toho, do podmazu, že stredoviek neskončí. Ale potom sa páže, nechám to tak. A... Bože, Matej, ty si nám dneska tak milý. Teba natierať na chleba. Viem, že to úplne nejde k jadru veci, ale ideálne. Branislav Gröhling po tom na telo povedal, že Milan Majerský urazil nielen všetkých členov tej vôdzovka LGBTI ľudí, ale ich rodiny, ich priateľov. A hovorím, to sme na Slovensku. Neboli uvolazení všetci členovia rodiny. Mnoho otcov, ktorí pozerali to na telo, že ja to svojom buzeranskovi synovi hovorím už roky. On mu hovorí, že je pliaga, furt sa so mnou nechce baviť. Iba chodí po baroch, fajčí týpkov celý čas. Nádherné. Dobre. Matej. Áno, toto som... Nechcel som povedať, že potreboval som to počuť. Nie, nepotreboval som to počuť, ale som rád, že si to povedal. Bol to veľmi dobrý joke. Ďakujem. To práve si nás presunul na čas po 10. večer. A... No, ale pustíme si teda záverečné a to je dokrutka Žijaka. Zatiaľ v pohode si to nachystajte, ja len neviem, či ste to zachytili. Miroslav Žijak z SAS prišiel s tým, že Blaha má údajne ruský pas. Ten mu prišiel z anonymného e-mailu cez... Bože, jak sa to volá? Dobre, to je jedno. A vlastne boli tam aj teda nejaký list... ruského námestníka Ruskej federácie, proste na veľvyslanectvo ruské v Bratislave a tam akože sa hovorí, že treba podporovať ten smer a teda, že treba s ním veľa diskutovať, lebo že mohol by ruský vplyv tu akože sa stiahnuť nejakým spôsobom, respektive klesnúť a do toho teda akože tam bola aj táto kópia toho ruského pasu. Nakoniec sa ukázalo, že to falzifikát, overoval to Bellingcat, proste nebola to pravda, ako na podne teda Viktora Breinera, ktorý ho to požiadal, ktorý je teda odborník na kybernetickú bezpečnosť, to nehovorím pre vás, vy to viete, ale hovorím to teda iba pre divákov, ktorí nezachytili tú chronológiu. Nebude toto všetko v dokrutke spomenuté? Nie, vybral som takú krátšiu, lebo tie ostatné boli dlhšie. No a vy teda... vieskalovalo to do takého veľmi zvláštneho ospravedlnenia a to je zo včera, aby sme to mali čo najčerstvejšie, tak to je to posledné, kedy vlastne, že jak si povedal, že hanby nestačilo a treba ešte prihriať polievočku viacej. Takže poprosím Žijaka. Ale viete, čo som si uvedomil? Že proti takýmto ľuďom sa dá bojovať jedine pravdou, láskou a dobrom. A preto, milý Luboš, ja sa ti ospravedlňujem za to, že som šíril voči tebe neoverené informácie. Milý Luboš, ale vieš, ospravedlnenie a postaviť sa čelom takejto veci chce veľkú dávku odvahy a nejakej osobnosti. Preto ťa vyzývam, aj teba, Luboš, aby sa ospravedlnil pani prezidentke. Ukáž, že máš aspoň trošku gule a že si veľký venceremos. Ospravedlň sa jej o tom, že si šíril, že je americká agentka. Skús to, ukáž, že si aspoň trošku chlap. Pri spôsobe, ktorým sa kandidát Saský Miroslav Žijak ospravedlňuje za hoax, ktorý šíril, si človek neodbytne spomenie na to, že aj Igora Matoviča dotiahol do veľkej politiky Richard Sulík. No, on má na tieto typy slabosť. No. Čo v tej reportáži robil Mojžiš? To je náš komentátor Arpad Šoltes. Tá hudba... pod ospravedlnením, to ste tam dali vy, hej? To tam nebolo originál. Lebo veril by som. Hej, podľa mňa to tam som... bolo originál asi. Áno? Wow. Nie som si istá, ale Marisa mi, že áno, lebo to si nemyslím si, že by sme boli takto akože do toho ochotní zasiahnuť. To znelo ako tá zvučka zo ženatý so záväzkami. No, malo to taký sitcom. Spýtam sa Lenky Ježovej, ktorá dvakrát do týždňa robí tieto voľby na sociálnych sieťach, že či to tam bolo pôvodne, alebo... Lebo ja napríklad vytesňujem niektoré veci, alebo že či sme to tam i pridali, ale to by sme asi nešli do tohoto. No škoda, že dodal to B.
keby povedali iba a, že prišla mi takáto vec, pomýlil som sa, bolo to napravené, na budúce si dám väčší pozor, hoci čo v tomto zmysle, tak by to úplne stačilo, ale ne, musí to tam ešte podsunúť, pričom kopnúť si do blahu není ani umenie a nikoho to netrápi. Ja, to do blahu každý. Sa ani nedá kopnúť, o ňom sa dá len zakopnúť, viac menej. Akože to je celý ten princíp. Hej, no reálne, ako veľmi zle k niečomu musíš pristúpiť, keď blaha vyzerá ako relatívne zodpovedný človek. V tom zmysle, že on sa neozval ani poriadne, on proste, že to bolo pod jeho úroveň, to nerieši. Vieš čo, on to riešil, ty o tom nevieš, lebo veď on nemá Facebook, no. Ale on teda zverejnil dve videá, ktoré mne teda Jan Mažgut, hovorca Smeru, potom následne preposlal. Na jedného hovoril, že je to hlúposť, že on nevie ani po rusky, lebo on sa už po rusky neučil, pritom na nejaký 79. ročník, a to sa mi marí, že sa ešte rušne naučil, ale možno ako kde, hej, nejdem sa hádať. S tým, že potom akože argumentoval tým, že mal vtedy takú tú svoju klasickú záclonku, akože v tom období ako účes, keď mala vzniknúť tá fotografia. A teda jeho odpoveďou na tieto žiakové tvrdenia už v tom prvom videu bolo, že vlastne ho podá trestné oznámenie. A potom sú preťažené súdy, vieš, a prokuratúra a podobne. No, ale žiak sa potom ospravedlnil, ale ospravedlnil sa teda verejnosti, že si teda akože išiel von aj s neoverenou informáciou, hoci on tak, že ten deň ponúkol aj OČTK, ale urobil tak potom, čo ja som s ním ešte ten deň predtým volala, že či sa teda Blahovi neospravedlní, keďže to je evidentne hovadina, pretože on sa nemá za čo. A teda následne ráno zverejnil to ospravedlnenie a teraz po týždni si povedal, že ešte treba niečo dodať k tejto téme. Ale je to pritom akože veľká hanba hlavne. Reálne. A ani Saska nie je nadšená medzi nami. No, ešte aby. Nie, ale akože naozaj. Zmenil hru. Doslova. Tak trošičku, no. A hlavne on ma vie, že bojujem za vás proti dezinformáciám a hoaxom. Vieš, čiže to ešte nám nabralo takú používame len také dezinformácie, pachuť. Ktoré nám vyhovujú. To je ale úplný inak, ale toto akože na jednej strane to ukázalo, že všetci sme náchylní uveriť dezinformácii. No lenže ukázalo to aj nulovú pokoru. Aj na tejto strane. A ja nehovorím, že on je reprezentantom našich ľudí, alebo nášho spektra, ale to, čo ľudia ako Blaha chcú, je, že tá druhá strana, stačí iba jedna takáto vec. Jedna stačí, aby mohol povedať, že oni si vymýšľajú celý čas, tu je živý dôkaz. A my sme sa dostali do tej pozície, alebo teda ľudia ako pán Žiak, že nemôžu spraviť takúto chybu. A keď už ju aj spraví, tak to príjmeš aspoň s nejakou pokorou. A nie, že to ešte aj toto obrátiš proti Blahovi. Ako proti nemu sa dá obrátiť prakticky všetko, ale keď ty spravíš chybu, tak aspoň trocha sa ospravedlne na úrovni. To je to, že to, aby si ukázal, že Ľuboš Blaha trieska nezmyslí a že agituje, ale že proste má fašistickú retoriku, na to nepotrebuješ dezinformácie. To nie je zas také náročné. To je v správach. Hej. Ale vieš čo, pýtali sme sa ho aj, že prečo vlastne akože nepočká, kým sa to, vieš, kým to bude overené, alebo to nejakým spôsobom sa ukáže, že buď tak, alebo tak, ale evidentne akože chcelo to sa dobojovať k nejakým krúžkom, by si jeden myslel, nehovorím, že ja práve. A dopadlo to tak, že je to naozaj akože hanba. No. Tak sme sa dopracovali ku krúžku mediálnej výchovy. No, a dúfam, že teda vy ste si túto dnešnú mediálnu výchovu užili. Dúfam, že sme vás aj, že ste sa od sociológa a politológa niečo hodnotné dozvedeli. Ja som tu bola podľa Mateja úplne do počtu, takže... Ty si to na otázky. Ako si povedala, až na tú kauzu s Mrkovou, ale to sa budeme tváriť, že sa nestalo. Nie, reálne, to je podľa mňa najdôležitejší poznatok celej tejto hodiny, je, že proste musíme zistiť, aká je situácia s Mrkovou v antickom Grécku. V antickom Grécku, lebo všetko ostatné, čo sme tu hovorili, proste nie je na takom leveli kultúrnej dôležitosti. Ako táto otázka? No, zober si 300, troju, no videl si tam Mrkvu?
Do akej miery je 300 historický film? Nie je. No? Vôbec. Ja len tak. Ale, no, dobre, ne... Takže... Ale jeden z mojich obľúbených, musím povedať. Kvôli vizuálu. Som rada, že to za toto ticho, ktoré sa tu rozhostilo. A teda ďakujeme vám, že ste nás dopozerali až doteraz. Snáď, ty čo nie, tak skôr som sa s vami nevedeli, sme sa s vami rozlúčiť skôr. Ale ja teda ďakujem sociológovi, stand-up komikovi Makovi. Ďakujem. Ďakujem. A vyštudovanému politológovi a aktuálne stand-up komikovi, ktorý dnes bude mať kuloár, na ktorý ste mohli ísť, ale svojím nevyberaným slovníkom nás presunul po 22.00, ale nie, to sa nestane. A teda Maťovi a dámy. Ďakujem za pozvanie. A ja som Natália Burková, redaktorka Novým Plus TV, joj, a ja sa s vami lúčim. Ahojte.